Dnes večer nás čaká ďalšia časť kriminálky Za sklom. Vedeli ste, že skvelý herec Maroš Kramár pri niektorých svojich replikách trpel? Počúvajte, vy prestante písať. Ja vám radím, prestante písať. Vy ste ešte hlupák a obyčajný písálek. Úloha zákerného podnikateľa Voznera, ktorý sa neustále niekomu vyhráža, mu na jednej strane sedí. Napokon záporné postavy sa hercom vraj hrajú lepšie. Dosť tých záporných postav poslednej dobe dostávam, ale tak ja som celé v tom obdobie mladosti hral samých kľaďasov, lebo vtedy to tak bolo nejak, akože blondiak je kľaďas. Čiernovlasy boli zlí. Pravda je ale taká, že Maroš na práci miestami trpel. Do svojej seriálovej postavy sa musel vžiť. Byť autentický častokrát pre Maroša znamenalo, že sa cítil nepríjemne. No, mne to niekedy až bolo, ako... Ja som v podstate slušný človek. A mne to bolo niekedy, vám to je také, akože... Ako Nemci hovoria, aj klaft. Nepríjemné? Nepríjemné, až aj používať tie výrazy a s niekým sa takto údarne, alebo ja neviem, čo sme tam robili scénu, kde som utlačil hlavu do pisoáru, tomu... To, nepríjemné veci proste, ale no jednoducho, ešte stále to je nič proti tomu, čo dneska vychádza von. Tie nahrávky, on sa takto chová. Rozumieš, ne? Musíš mať na každého poriadnu špínu. Sedieť s nimi pekne pri stole, usmievať sa na nich a popri tom ich všetkých držať pod stolom poriadne za gule. Marošovi sa už stáva, že si ho ľudia na ulici spájajú práve s touto negatívnou postavou. Tipné bolo, že som minule išiel niekde a nejaká pani hovorí, že aha, brucho je tu. Lebo jeho volali brucho a aj mňa volajú vlastne v seriáli podľa toho, že brucho. Tak to také vtipné, keď niekto povie, že a brucho je.